Vo štvrtok 8. apríla mesto Stará Turá zorganizovalo spomienkovú slávnosť pri príležitosti 65. výročia oslobodenia mesta. Pietného aktu položenia vencov na hroby rumunských vojakov sa okrem občanov mesta zúčastnili i predstavitelia mesta Stará Turá, primátorka Anna Halinárová a jej zástupca Ján Tomeš. Slávnosti sa zúčastnil i zástupca veľvyslanca Rumunskej republiky na Slovensku Katalín Radoj. Po odznení slovenskej hymny žiačka základnej umeleckej školy predniesla báseň Milana Rúfusa Óda na radosť. Zástupca veľvyslanca Rumunskej republiky Katalín Radoj vo svojom príhovore vyzdvihol význam spomienkových slávností. Vyjadril sa, že sú predovšetkým odkazom pre mladých ľudí, nakoľko im treba neustále pripomínať obdobie bojov za slobodu a mier. V tento deň nemali by sme zabúdať na krutosť, hrozy, ale hlavne na obete, ktoré vojna prináša. Poďakujeme a vzdávajme účtu všetkým tým hrdinom, ktorí obetovali svoj život a ktorí priniesli slobodu. Zaslúžia si našu účtu, obdiv a vďaku. Na území Slovenska zahynulo počas druhej svetovej vojny asi 14 000 rumunských vojakov, ktorí sa podieľali na oslobodení zhruba tretiny územia Slovenskej republiky. Pomníky vojakov z Rumúnska sú v súčasnosti vo viac ako 50 mestách Slovenska. Prečo si myslíte, že je dôležité pripomínať si a nezabúdať na udalosti spred 65 rokov? Myslím si, že je to najmä v súčasnej dobe veľmi dôležité. Najmä po 89. roku bolo dosť tzv. Historikov, ktorí začali skresľovať dejiny a bolo dosť ľudí, ktorí na tieto udalosti akýmsi spôsobom zabúdajú. Ale najväčšiu tragédiu, druhú svetovú vojnu, treba stále pripomínať a treba si vziať za svoje, aby sa to nikdy v živote neopakovalo. 22. marca začal správca cesty Trenčiansky samosprávny kraj dlho očakávanú rekonštrukciu úseku Mýtnej ulice, ktorý bol vo veľmi zlom technickom stave. Rekonštruovaný úsek bol úplne uzatvorený a obchádzka bola vedená centrom mesta po ulici SNP a Hurbanovej ulici. Firma Euroman má voľné vozidlá Hyundai Accent, i20, i30 a Santa Fe k okamžitému odberu za vynikajúce ceny. Neváhajte a príďte navštíviť našu predajňu v Senici na Priemyselnej ulici. Tešíme sa na vašu návštevu. Úlohou Centra voľného času je vyplňať školákom ich voľný čas, aby ho trávili produktívne a len sa bezcielne nepotulovali. Pracovníci Centra voľného času pre deti pripravujú rôzne kultúrne, spoločenské či športové aktivity. Jednou takou bol i badmintonový turnaj základných škôl, ktorý sa konal 10. apríla v telocvični na Komenského ulici. Zúčastnení hrali systémom každý s každým do 10 na výhru o 2 gemy. Víťazom turnaja sa stal Martin Sadloň, druhá sa umiestnila Adriana Poláková a tretí skončil Dominik Hornáček. Na víťazov čakala sladká odmena. ...11. apríla odohrali futbalisti 5. ligy Sever ďalší zápas na domácej pôde. V 19. kole sa stretli s prvým družstvom tabuľky MFK Nováky, s ktorým remizovali 0-0. Na to, že sme hrali s prvým mužstvom v tabuľke a potom podľa toho, ako sa vyvíjalo naše postavenie v tabuľke s tým, že sme doma prehrali 2 zápasy, ktoré sme papierovo mali vyhrať, tak keby sme tak bojovne hrali, ako sme hrali dnes, aj keď akože futbalovo to nebolo až také ideálne, ani pekné, ale účel splnil to, že sme získali bod, ktorý je pre nás viac ako bodom. V čom vidíte príčinu umiestnenia v spodnej časti tabuľky? No, príčiny sú rôzne a najhoršia príčina je v tom, že chlapci veľmi veľa vynechávajú tréningový cyklus. My sme síce trénovali celú zimu, to bolo 2,5 mesiaca, ale keď to tak zoberiem, my sme za nebyť prípravných zápasov, ktorých sme mali 10 prípravných zápasov, tak sme prakticky prišli na 50% trénovanosti za 2,5, skoro 3 mesiace. A to sa potom prejavuje v tom, že jednoducho tá hra nie je taká, ako by mala byť. Aké sú vaše ciele v tejto súťaži? Tak určite, že cieľom
mojím a verím tomu, že aj cieľom chlapcov je pre Starú Turu v prvom rade udržať tu na túto súťaž, aj keď je pravda, že z toho rozbehu začiatočného to bude veľmi ťažké, ale hovorí sa, že zlý začiatok a dobrý koniec, takže chcel by som byť optimistom a navyše z tej histórie turanského futbalu, ktorý poznám, tak tá Stará Tura si zaslúži nielen túto 5. ligu, ale zaslúžila by si ešte aj vyššiu súťaž.